Čoj, vítame vás pri novom videu o chutnávke dvoch čokolád. Jedna a druhá. No, ty tu čo robíš? No, išiel som ti ochutnať tie tvoje čokolády. No, ty nejdeš. No, poďme si ich rozpaliť. Tuto je jedna. Ide dramatická chvíľa. Teraz sa kúkneme. Pistajcový krém. A teraz pozrite. No, teraz ideme na to. To šíbi to. Máme už rozbalené, ale presekneme ich. Tak. Pozrite sa na dvoch rozdiel. Majú o mnoho väčší rozdiel. Táto má trošku iný od tej zelenej. Aj táto. Tak. Ideme si vybrať kocky. A ich ochutnať. Prvá kocka vyzerá takto. No, poďme si ochutnať. Aj tak. No. To je veľmi taká sladká, má výraznú chuť a je pekne odolateľná. Teraz ideme na toto. Operácia 2, ide sa. Počujete, jak to tá chrypká? Tak. Toto je čokoláda 2. Tam bolo počutie všelijaké pistácie a také. Čokoláda bola sladká, no táto nič a táto light. Vyhráva táto. Blahoželáme čokoláde, Dubai čokoláde. Čaute.